Ya saç. Peć. Tri. Dva. Jedna. Poď. Stopadesát zľava, práva 7, 8. 20, ľava 8. 80. Ľava 2 krátka. A práva 2, 100, práva 2. A ľava 2, 100. Ľava 4. 50. Ľava 3, dlhá moc. A práva 2, prebrzdi. Ľava 5, plus. Divé svine. Krátka, no. 150. Ľava 8. 80. Práva 5 plus za balík. A ľava 2. A práva 8 nadýť za červené gumy. Ľava 7 minus. Štrk. A práva 2, ľava 2. 150. Práva 3 prebrzdí. A ľava 8 za zvodidlo. Práva 4 plus krátka. Kat, bahno. Divé svine. 200. Práva 3 plus dlhá. 100. Práva 7 plus. Na široko. Ľava 2. 80. Ľava 6 dlhá. A uťahne 8. Na štrk zabalí. 30, práva 8 plus. 30, práva 8 plus. 150. Ľava 3 dlhá, moc, ne. Na čo sa kúkajú. Ľava 3 dlhá, moc, ne je tu. 100. Práva 8 minus, tunel. 80. Ľava 8 plus. 80. Ľava 6 a práva 5 krátka. A ľava 6 plus na široko. 80. Horizont zľava 150. Práva 3 plus dlhá skús. 150. Ľava 6 plus dlhá, teda plus zabalík. A 50, práva 5 a hneď ľava 9 minus. 150. Ľava 3 plus dlhá moc. Za ňo 150. Práva 8 minus tunel. Päťdesiat. Práva 8 plus. A ľava 6. Práva 3 plus, 250. Práva 6, divé svine. Dvesto. 50, práva 3 plus krátka, nejde to. Za ňou 100, práva 5 minus úzka na dvakrát na štrku. 30, práva 5 plus za balík. Na hlavnú 150. Ľava 2, dlhá moc, trž. 150, horizont plus ľava. A 150, práva 5 plus za balík. 30, ľava 5 plus na dvakrát. Práva 5 a ľava 4 krátka kat. 150, ľava 6 minus dlhá. 150 rovnaj. Horizont, ľava 5 krátka. 80. Práva 5 krátka. Bordel. 300 rovnaj. Vlasenkov.
Lava 9 za budku. 300 rovnaj. Prava 9 za balík. Dvesto. Lava 10. Nadic za zhodidlo. 150. Práva 5. Uťahne 6 mínus na blato. Lava 7. Naštrk. Lava 7. Za balík naštrk. Práva 2. 100. Práva 8. Mínus štrk. Teda blato skôr. 150 rovnaj. Lava 2 dlhá. 150. Práva 5 cez most a lava 6. A práva 3. 80. Práva 4. Úzka. Krátka. Naštrk. Lava 3 plus. 300. Lava 5 a práva 7 plus. 80. Práva 6 za balík. Zostaň pravo. 150. Medzi gumy do úzka. Je tam lava 4 krátka. Práva 4. A lava 3, 80, práva 3, lava 3, práva 3, 150, lava 6, 20, lava 9, za balík. Lava 3, 300, práva 2, konečne, 150, práva 9, práva 2, 150, práva 9 za balík. A 100 do cieľa. Lava 3. Dobre.